everybody! Today I will show you my game! How I'm playing. OK, now Slovak language. Seru všetci! A ideme hrať. Máme zase letecké zjednodušené bitvy. Máme tu Hawka teraz. 36P. Ale používam Airacobru. A musím si dať modifikácie. A ešte nemôžem. Tak ideme do bitvy. Let's go! Dúfam, že nám niečo rýchlo nájde. Aha. Už môžeme kupovať. Už nemôžeme kupovať. Ideme na roklinu dať. Nálet. Najprv sa napijem. Smadný. OK, som sa napil a ideme hrať. Je cca 15 až 16 hodín. Mal by som si nastaviť titulku na IT. Koľkej a kedy budú pravidelne vychádzať videá. Lebo už môžem ich vydávať. Mám konečne túto Kraxňu. No Kraxňu. Avermedia. Live Gamer Portable Lite som skúpil. A už by to neseká jak s Frapsom, keď som skúšal. A takto je aspoň vidieť kvalitné detaily. No ne? Aha, s Frapsom by som toto na medium až najnižšie dával. A bez Frapsa nádhera. Neseká mi to, FPS je okolo väčšinou 60-70, takže dá sa. A podobno už dáky tí páprde strieľajú. No už aj nie. Počkaj, tu je lietadlo. Airacobra. Ojojoj, táto má kanón jak hovado. A už mi došli náboje na kanón. To je v prdeli. Mal by som pomôcť hráčovi. Please wait, bro! Ešte počkaj, vydrž! Ja už idem! Udí more! Vidíš to, ty debil jeden sa predo mňa vopchal a toto máš za to. Ty? Už však nejde. To nebylo pekný. Ne, to sa nemá robiť. Bam! What the fuck? Co to sakra má byť? Havárka. Padnem, nepadol som. Škoda. Vedľa mňa nádherný oheň. Som stratil polovicu lietadla. Nevadí, dáme Kitty Hawk, potom ďalšiu Airacobra P400. Hustý. Pri tomto by som sa povracal. Avermediu som cca 1-2 týždne nastavoval. Aj s pridávnými kablami. Lebo na monitore nemám HDMIčko, tak som musel kúpiť redukciu za 20 eur a cez ňu to dať na VGA. Lebo DVI-D používam na počítač. No síce teraz už nie. Teraz to mám nastavené všetko na VGA. Ale kedy som sa ja s tým šmantlal, tak aj času ubehlo. Som aj na fora písal. Ale tam sa do toho nikto skoro nevyznal. Aj nálzu som napísal, odkiaľ to mám. Tam mi napísal, ktorý ti. Tam mi napísal jeden, že skúsiť USB driver, to taký veľký pomohlo. Tak som sa pohral iba s nastaveniami čo mám, od Radeonu. A tam som si to ponastavoval. Lebo najprv som mal rozlíšenie 640x480. A to bolo veľmi na to.
A takto mám 1920 x 1080. Takže si môžem natáčať, jedna radosť. Aj sa mi to páči. Jaj. To mám iba na počítač zatiaľ, niekedy si to dám aj na konzolu. Budem ma odtiaľ natáčať. Aha, koho som objavil. Takého pandrláka. Ale kde je? Už nie. Tu ide takto. Nejde. Moment, pokom idem teraz, po jak 3. Do ryti. Nie, neburaj! To sa strašne pomaly točí. Moment. Teraz musím zastrojiť toto individuum. Hahaha, už nemusím. Som ctitel. Teraz aj toto, BF-109. Ma dneska naštvala. Aspoň jeden zásah jasne mať. A tu je. Videa potom budem natáčať, jak to tak vyzerá, tak každý deň. A budem mi sem dávať okolo 10. 9. večer cez týždeň a cez víkend. To neviem, to sa ešte rozhodnem kedy. Ale určite budú aj vtedy. Nemrdaj sa pri mňa. Dáko mu to nejde sa ma miatnúť. Vidíš, čo si spôsobil, ty debil? Retardovaný. Bože môj, mrdá sa pri ňa, keď ho mám už. Ježišmaria, si sám dostriel aj svojho. Tímová spolupráca. Za nejakého... Bože, nemôžem používať nadávky. Nie, že nemôžem, ale nechcem. Keď každý deň budú vychádzať tak podľa sledovanosti, dúfam, že sa to ďaleko pohne, tak potom budem nahrávať aj také hry, ktoré poviete, že vy môžem skúsiť. Ale teraz hlavne War Thunder ma neskutočne baví. Kurník šopa! Fúja, skoro sa vykotil. Ale ja ho zničil. Neviem, koho to bol, ale nevadí. Aha, ďalší ide. Ten vysteliť po mne, tak mu troška spríjemním radosť. Jak. Aha, ďalší ide po mne. Manéver je aj takto. Zatiaľ. Teda aspoň pre mňa, keďže ich moc neviem. Tam som nemal ísť, tu sa vykotím. Bože môj, ja som somár! Ja skoro som sa vykotil. Aspoň takú rýchlosť by som mohol nabrať. Keďže mám fakt nádherné lietadielko. Nie, nenabúraj do mňa, kurník! Bože môj! S retardom jedným čapeným vidíš, že horia náročky nabúra do mňa. Individuum jedno. Prionďané. Dáme si aspoň touch. Touch, Buffalo, touch. Touch, dotkni sa. Takže teraz najbližšie War Thunder a možno, že ešte nejaké customatizácie budem robiť. Upraviť teda na, jak sa to volá, The Crew. Možno aj z Battlefield 4 spravím také jedno videjko. No vidím. The Crew bola naposledy na Nissan Skyline GT-R úprava, čo som dal teda na IT. A
ale reálne ich mám na viacej aut. A toto budú také bitvy, úpravy, manévre, keď sa ich naučím. Idem teraz pomôcť kamarátom. A dvaja po ňom idú. Počkaj, kde je? Dobre ich zmiatol chlapec, ani ja neviem, kde je. Aha, jak 78 lieta a ja ho za svet nemôžem trafiť, lebo je jak prionďaná. Lebo je jak? Môžeš ešte aj takedy Fifu vydám, ale uvidíme. Všetko to závisí, keď to tak musím povedať, tak na vás. Aha, už takto po mne ide. Takže idem sa zahrať. Keby som aspoň dáke tie manévre vedel. Doriti už ide po mne Buffalo. Ma to tak vie dobre nastrať. No nehovorím. Zas dáky čurak prionďaný. 100 pro Buffalo. Na to, že si gramblavý retard. Co to je, aké zelené? User me. Tak to vyzerá Mia. Taký čau. Som objavil? Nie, zase ten bunkár, ten neprestrelám. Ani rakety, ani pumy nemám. Tak si idem aspoň zalietať. Ale to sranda ináč, keď tak letím. Lebo sa to musí vedieť, že pokiaľ môžem ísť. Stop, že sa za chvíľku vykotím. Vysuniem podvozok? No čo? Už ma to chytilo skoro. Ajaj, idem sa pol metra nad zemou.
Aj to som povedal veľa. Fú, už to nechám tak. Jak som išiel? No tak zautoč. Vrácim sa, dobrá práca, útočím na flag, neútočím na flag, dobrá práca. Za to, že nič nerobíš. No kebyže ja čo robím. Menček, idem zautočiť, sice nemám pumu ani nič také. Ja som Herkules! Prečo som Herkules? Už to skončilo, taká nudná hra to bola, ako tak vidno. Nevadí. Minule som hovoril, že si dáme aj na tanky. Ikona pilota. Kde je Aha, tu je Herkules. Za to, že som zničil strojho do úrovne vyššie. Fajn. O mne sa môže stať. OK. Kitty Hawk, dáme motor. Tu dáme kulomety. Tie si ja hneď kúpim. Aj draka. Na Aircobru P400 Aira. Kedy budem mať ďalšie lietadielko, dám si ho potom na miesto tohto. Fajn, ak tak vidím, tak jasne všetky vyskúmať. Ako vyzerá toto? P38. Ríš si, páni, ideme toto skúmať. Poďme skúmať toto. OK, teraz si dáme aspoň tie tanky na chvíľku. Jumbo tu mám otvorené. Jumbo ešte len som otvoril Sherman. M4. Takže ani modifikácie tam nemám. Prestrelím maximálne 128 mm pancier. Ešte nemám tie náboje, ktoré prestrelia 200, a to máš dve. Dáme si hneď Jumba, potom moje obľúbené MA, M6 a jednotku a nakoniec buď M4 A3 A3 E2 Jumbo, alebo M4 A2 76 Shermana. Uvidíme. Aj, toto je tá mapa. Keby idem aspoň z hora, tak je to lepšie, a nie že z dola. Možno, že odskúšam dať aj stream za chvíľku. Ale uvidím. Ajajaj. Obyčajným gulometom čo robím. Aha, no to je husté. No FPS 40, 50, 60. Pri frapse by to bolo 15-20. Som učaroval. Typek proste vie. Mám ten rozum má. OK, a môžeme ísť na nich. Tam je jak Panzer 5. Trískač, ale... Ojoj, Tiger, pred ním sa musím skovať. 6. I hate Tiger. Nemám rád Tigre, keď po mne strieľajú. Absolútne, že nemám. To je jedna rana a je po mne. Ešte keď tak T-34, keď po mne strieľajú. Dobre, to sa ešte dá, keď ja vystrelím po nich. Ale Tiger... To prestrelí cca zo 100 metrov... Neviem, dajme 140. 150, neviem. Aha, spomeň čerta. Skúsim aspoň vystreliť na kavečko. A tak to nejde. Fajn, na Tigra. Toto som myslel presne. Takto. A je to len moja chyba. Takže ma zastrelil. Ajajaj. Tak čo aspoň z M6 kúpime. A
vedľa mňa pán Tiger. Teraz mýlim. Pekne čiary robím. A chod do prčíc. Ježišmaria, ty máš lepšie auto než ja, mám ťa ostreliť? Mám ťa ostreliť? Doríti, lebo ťa odstrelím. Dobre. Chodoriti už. Začne sa to nejak nadobila. Pozri sa, ty máš auto, nie ja. Keď mám auto, tak dobre. Ide autom proti tanku. Bože môj. A Tiger tam už pozoruje na mňa, aby som sa mu schoval. Dobre, to je lepšie. Skúsim si jak Panzer pozrieť. A to netrafím odtiaľto. Tiger, za chvíľku iba lana. Strela to letí. Oh shit. Ale tak som bol lepší. Smoke pole. Aha. Tak kto tam je? Už dlho tam nebude. Ja som to vral, už som to zničil, to 26. Thunderbolt práve habaroval. Aha. SUčko. Stoj. No, ukáž sa. Ešte raz. Stand up. Ojojojojoj, dáčo po mne letelo a dúfam, že to nebolo od Tigra pozbanka. Na pole s mŕtvou. Dúfam, že to bolo iba od tohto. Že by nám ďalší tank zhorel. Čo už? Ty vole. To a ja. To je rozdiel, sakra. By mal byť niekde ten nepriateľ. Tu je. Chlapče, ja nemám obyčajný prd. A to je stíhač tankov. Oh! The fuck? Tak ma prestrelil. Tyjo, sa mi nedarí vôbec teraz. Dúfam, že aspoň s týmto dačo dám. M4 alebo Sherman. No, ten má Panther 5, ten z nášho týmu. Teda mal. Panther 5 je ľahká zničiť. Celkom aj Panther 4. No ale Tiger sa mi zatiaľ podarilo len raz ostreliť M6. A to som už veľakrát proti nemu išiel. Preto sa vždy teraz radšej skovám. Aha, tu je IS-1, IS-2. Jedno lepšie než druhé. Netrafil som ho. Aha, niečo tankov ide. Fucking shit! Dobre. Ešte jedného šamana tu mám. Kurník šopa, to je Tiger. Rýchlo sa nabí. A ja som ho zničil. Ja som luxusný boj. Haha. Tu je ďalší nepriateľ, dáky ničiteľ tankov. Čo má Tigra? No do riti. Aj na to nechcem pomyslieť, čo sa so mnou stane. Do mňa ide streliť. Fúha. Radšej sa schovám, ešte na tohto skúsim streliť. Tak.
Nie, nechcem to čuť. Doriti! No prekvapenie nám tu prišlo, aha. Pam. Snažím sa o protiútok, ale keď tu všade samý Tiger BH6, čo mám spraviť protiútok? Ty vole! Co to bylo, sakra? My sa zároveň strelili navzájom? No to dúfam. Za chvíľku ďalšia strela poletí. Pau! Dobre, už nepoletí. Teraz aspoň na chvíľu. Tu je IS-1, IS-2. Potrebujem pomoc. Tam je Tiger. Ja nemôžem nabíjať. Prečo? By som ho tak predtým krásne strelil. Všetko. IS Lamorov 43. No nádhera. Proste nádhera. Ha. A už nemôžem ani hrať. Lebo som to dlamrdal. Príka mi niekto. Už skriel. Koľkatý som vlastne skončil. Štatistiky. Moment, chvíľu. Tak. 3. Dúfam, že aspoň tak aj skončím. Ďalší bol zničený Tigerom. I hate Tiger! Fuck. He is really good! Yes. Tento misty není respawn. And this mission is on respawn. Pow! As dolný, stepa. Čo máš ty vlastne za tank? Podľa dela je to dáke IS 1? Dvojka asi nie, či to... Neviem, dáke IS. A ja som skončil 3. Zo pár vecí tu mám. M4 a Shermana. To si dám hneď ešte hasiaci vyzistiť. Teraz si dám letectvo. A to by asi stačilo zatiaľ zase na dneska. Možno, že taktiež neskôr vydám. Na neskôr. Taktiež neskôr vydám bez hovoru už. Iba také hranie sa. Takže díky za zhliadnutie. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, zanechte vzkaz. Anebo like. A ak sa vám nepáčilo, tak buď koment alebo dislike. A prosím, kliknite ešte na tlačítko odber. Díky. Vidíme sa na budúce.